Nebohého generála Milana Lučanského som spoznala niekedy okolo roku 1997 alebo 1998. Vtedy som pracovala ako prokurátorka krajskej prokuratúry v Prešove. Bolo to na veci teraz už odsúdeného Alojza Kromku, kde Lučanský pracoval ako operatívny pracovník. Neskôr potom som sa s ním stretla na vyšetrovaní trestnej veci Mikuláša Černáka a spol. Vtedy sme spolu spolupracovali už intenzívnejšie, pretože v tejto veci bol zriadený vyšetrovací tím a on tam pracoval ako zástupca vedúceho tímu. Ovšem Milan Lučanský nepracoval len na týchto veciach. Podľa môjho názoru mal veľkú zásluhu na tom, že boli rozložené organizované skupiny v rámci celého Slovenska. Jeho úloha tam bola nezastupiteľná. Milan Lučanský bol veľmi sebavedomý, tvrdý a rozumný človek. On presne vedel, čo chce. Pre neho bola jeho práca skutočne prvorada. On prešiel v policajnom zbore viacerými funkciami. Tu nejde len o to, že bol policajným prezidentom. Tu ide o to, že to bol operatívec, ktorý mal vedomosti o všetkom, čo sa dialo. Mal to v hlave a vedel s tým pracovať. Tým, že prešiel rôznymi funkciami a mal to v hlave, musel byť psychologicky vyšetrený. Nikto nikdy nepovedal, že by bol nejako labilný, že by mal nejaké samovražedné sklony. Veď ani psychológ deň pred jeho smrťou nezistil, že by nejaké samovražedné sklony mal. Určite si spomeniete na to, čo sa na Slovensku dialo v tých 90. rokoch. Ako to vyzeralo v našich uliciach, koľko bolo vrážd, výbuchov a podobne. Museli sa nájsť ľudia, ktorí boli ochotní postaviť sa celému tomu zlu v čase, keď to bolo naozaj životu nebezpečné. To, že v tejto veci bol zriadený vyšetrovací tím, je tiež zásluha Lučanského. Myslím, že Milan Lučanský patril medzi týchto ľudí a veľmi k tomu prispel. Nechcem dávať nejaké návody ľuďom, ktorí sú odsúdení, ale je veľa ľudí, ktorým k odsúdeniu dopomohol práve Milan Lučanský. Pokiaľ ide o Mikuláša Černáka, ten sa už dlhodobo snaží, aby svoje postavenie nejakým spôsobom zmenil a zľahčil. Ja len dúfam, že rozhodnutia súdov ostanú naďalej v platnosti. Takže si myslím, že akékoľvek snahy a pokusy či už Černáka alebo iných odsúdených nebudú úspešné. Lučanskému vyčítali kontakty so závadovým prostredím, no treba vedieť, ako operatíva funguje. Ono to nie je tak, že prídete za človekom a poviete, vieš ako to bolo? Povieš nám to. Operatívec si musí najprv získať dôveru človeka, ktorého chce vyťažovať. Až potom s ním môže spolupracovať a získať od neho informácie. Zločinecké skupiny pracovali v uzavretom prostredí. Tam nemal prístup človek, ktorý do skupiny nepatril. Takže informácie mohol operatívcovi poskytnúť len človek, ktorý patril do zločineckej skupiny. Ale na to, aby info poskytol, musí tomu operatívcovi aj veriť. A práve Milan Lučanský bol človek, ktorý si vedel získať dôveru týchto ľudí a preto sa mu aj darilo tieto skupiny rozkladať. Takže na rozloženie skupiny je potreba spolupráce vznútra. Inak to nejde. Ako inak mal Lučanský pracovať a nestretávať sa so závadovými osobami? Musel sa s nimi stretnúť, a to nie len raz. U Černáka neboli všetci stotožnení s tým, čo sa v tej skupine dialo. A Lučanský musel nalomiť práve týchto ľudí, aby boli ochotní spolupracovať. Aby sa nebáli pomsty od Černáka. Ale to sú opakované stretnutia. Poviem to ešte raz, bol to veľmi sebavedomý, tvrdý a rozumný človek. Prešiel niekoľkými previerkami a niekoľkými psychologickými vyšetreniami,
a nikde sa nepreukázal a nikto nikdy nepreukázal, že by mal nejaké samovražedné sklony. Vo väzbe bol len od 3. decembra, čo je strašne krátka doba. Pritom Lučanský väzenské prostredie dokonale poznal. On vo väznici nebol prvýkrát. Vedel, ako tam prebiehajú procesy, ako sa to všetko deje. Mal neskutočne veľa možností, no on sa nestihol dokonca ani brániť voči tomu, čo mu bolo kladené za vinu. Nedošlo dokonca ani ku žiadnej konfrontácii, k ničomu. Došlo akurát k výpovedi pri vzatí do väzby. Milan Lučanský mal možnosť vystúpiť na súde, brániť sa. Preto mi to nejde do hlavy. Samovražda po 3 týždňoch, proste tomu uveriť nemôžem. Človeka, akým bol Lučanský, ktorého som dobre poznala, že by ho zlomila 3-týždňová väzba. To je môj osobný a laický názor, ale toto si ja myslím. To, čo sa stalo, je signál nielen pre celé Slovensko, ale pre celú Európu. Na Slovensku sa zasamovraždil generál polície. To je proste neuveriteľná udalosť. Do väzby ide zdravý človek a zdravý človek sa musí z väzby vrátiť. Väzba predsa nie je trest. Je to iba zabezpečovacie opatrenie na to, aby bol obvinený k dispozícii, aby neovplyvňoval svedkov a tak ďalej. Na človeka, ktorý je vo väzbe, sa pozerá ako na nevinného. U nás stále platí, teda aspoň v to dúfam, že u nás stále platí prezumpcia neviny. A nie je to tak, že raz niekoho novinári nafilmujú, ako ho berú do väzby, že už je to definitíva. Takže musí byť vyvodená zodpovednosť voči ľuďom, ktorí majú na starosti väznice, ktorí majú na starosti výkon väzby. Mária Kolíková povedala, že prípad Lučanského je politický proces. 40 rokov som pracovala ako prokurátorka a nikdy som nemiešala politiku do trestného práva. Politika sa trestným právom v žiadnom štáte nerobí, možno s výnimkou Turecka po prevrate. Takže toto by malo byť absolútne neprípustné. Ak niekto chce vznášať do toho politiku, tak nech potom povie pani Kolíková, kto to tam vnáša. Bol to policajný prezident, ktorý odstúpil potom, ako mu skončila doba funkcie. Ďalej už nebol politicky činný. Takže kto do toho vnáša politiku? Fakt je ten, že zomrel vo väznici.